Čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom novom videu. V dnešnom videu si zahráme Fortnite Challenge. Budeme môcť používať len veci z Black Marketu a samozrejme, ak sa vám bude video páčiť, nezabudnite ho podporiť lajkom a odberom. A my môžeme ísť rovno na to. Ja by som si padol ku Joss. A samozrejme už nám prebieha príprava na live event. Ja keď to aktuálne natáčam, tak je asi len tretia fáza. Yes, neviem kedy to vyjde, asi nejako by to malo vyjsť tak, že v piatok, štvrtok, tak nejako. A samozrejme ja si rovno idem zobrať sem do Česky pekne Dealbit a kúpime si toto AR-ko. A podľa mňa asi by som tu Pump and Dump mohol používať. Predsa len je to vec z Black Marketu. Ja viem, je to vec z Black Marketu, takže podľa mňa by sme to mohli používať. Toto si asi nekúpim a potom si zájdem zobrať Rocket Drill, len teraz, kámo, ja mám úplne aimbot, dobre, to by trafil aj boťák, ale to nevadí, ideme ďalej. Samozrejme, ak chcete aj s lamou videa z Fortniteu, tak samozrejme nezabudnite napísať do komentára chcem video s lamou z Fortniteu. Yes. Keď napíšete chcem video s lamou, no tak rozhodne sa s lamou spojíme a zavoláme si na Discorde alebo normálne a proste nejako to dohodneme a urobíme vám nejaké úplne bombové video z Fortniteu. Každopádne teraz by som si asi išiel pre ten Rocket Drill a hneď sa potom pôjdeme pozrieť možno na boss lokáciu, ak to bude možné. A ideme si pre ten Rocket Drill. Každopádne ja viem, naše prvé video na kanáli, teda lamové, nebolo úplne dostatočné. Ja viem, nebolo vôbec editované, ale samozrejme ja som vtedy akurát nemohol editovať. Bol som niekde vtedy, to vám akurát teraz asi nebudem úplne hovoriť. A vlastne nemohol som zeditovať to video a preto to vypadalo ako vypadalo. No nebojte, už také videá nebudú, už budú čím ďalej, tým ďalej viac editované. Ja akurát viem tak viac editovať, ale samozrejme na nejakých iných tvorcov nemám. Ja by som sa snažil vydávať videá, že taký štvrtok a útorok, pretože vtedy napríklad nevydávajú takí tí známejší tvorcovia, napríklad asi predo mňou by ste dali priestor asi Mitovi, než mne, pretože on asi vydáva teraz nejako tak pondelok, stredu a piatok, takže rozhodne podľa mňa by ste sa pozreli radšej na jeho video ako na moje, na naše. Samozrejme, pekne sme vypli tohto typka a ja dúfam, že túto challenge vyhráme, pretože máme len jeden pokus a nerád by som skončil nejaký fakt, že 20. Takže ideme rovno na to, tam sa fajtí, takže to bude asi tam na pláži. Skôr podľa toho ako... Yes, tam sú buildy. Takže rovno si zaletíme tam. A vy zatiaľ skúste, lebo som počul taký prieskum, že 99% ľudí nevie dať like a odber nosom. Takže schválne, či patríš medzi to 1%. Jo, a
my zatiaľ ja zatiaľ teda skúsim dohrať túto hru. OK, kamo, mne sa to kus buglo, ale OK, strihol som to. Strihnem to takto na ďalší fight, pretože tam ako si som nezandal úplne dobrý výkon, tak nechcem, aby to úplne bolo na YouTube. OK, to bolo celkom solidné. A ja dúfam, že nájdeme drumgun, pretože drumgun môžeme taktiež používať, lebo je to z shopu, hej. Čokoľvek z shopu môžeme, dúfam, používať. Aspoň si to ja dovolujem. Samozrejme, tam sú ďalšie fighty, kamo, už len 11 ľudí, to musíme dať ľudia. Dajte komentár, že či si myslíte, že či to zvládneme, a ak nie, no tak tiež napíšte do komentárov. Budeme radi aj s Lamou za komentár, pretože fakt komentáre sú vec, ako s vami môžeme komunikovať. A teraz, keď nemáme veľa odberateľov, samozrejme na každý komentár, podľa toho, na koho sa pýtate, samozrejme odpovieme. A rozhodne sa nemusíte báť, že tento kanál nejako bude neaktívny, pretože jeho síce nejako nevydávame videá, ale to je z toho dôvodu, že úprimne nemáme nápady. Preto to sú tie komentáre, že nám môžete napísať, čo máme natáčať. A my to samozrejme natočíme. Akurát ja vám poviem aj dôvod, prečo som teda nevydal video. Ja som robil totiž na našej vlastnej Fortnite mape, o ktorej čo skoro vyjde video, takže rozhodne nahoďte odber, nech vám žiadne nové video neujde. A kamo, túto pamätám si dovoľujem. Je zo shopu. Kámo. Počujem kroky. OK, kámo. To má byť môj kill. OK, kámo, pri tomto som sa kus obával. Ale dobre, prežili sme. A ja by som išiel asi na toho medailona, čo v aute ešte. A potom máme asi vyhrať tú hru, hej. Forever. OK. Poď, pickaxe. Kámo, ja tento trik milujem, hej. Kámo, nehovor, že Capek nevystúpil z auta. Kámo, tak medailonáč, ty si to mohol vyhrať, ale úplne si to predal. Nemôžem nič, okrem medailonu. Takže GG. OK. OK, kámo, tak to mi dáva úplne... OK, kámo, tak to asi vyhodím medailon a utečiem a dohylujem sa a potom ho zabijem nejako na konci hry, vieš, ako... Podľa mňa ma zabije. Kámo, tak vyhadzujem medailon a ideme na to úplne. Dohylujem sa. Dúfam, že sa mu úplne skoro nepríde. OK, hej, forever. OK, kámo, že tu už si prišiel. OK, to sme úplne my. Hej. Top 3. Kámo, úplne sa bojím teraz. Nebudem asi chvíľku rozprávať, jo? A budem sa sústrediť.
OK, hej. Posledný. Ideme na to. Úplne ho rozdrvíme. Pretože čo sme? My sme úplne najlepší, hej. OK, zóna nás nestihla hitnúť, kámo, tak to je aký lak. OK. Kámo, toto máme vyhraté. Keď nemáme, má označovaciu snajperku, ale to nevadí, pretože my máme exotiky, ale tie na diaľku úplne nie sú, aspoň teda tá pump and dump, ale určite máme šancu. OK, ja ho vidím. Ja by som... OK, tak hej kamo, inak keby ste sa pýtali, že prečo používam Simple Edit, no tak to nie je rozhodne preto, že kamo, že neviem editovať, ale editovať viem strašne pomaly. Kamo, Capek zomrel na zónu. To sme úplne my. Kamo, na prvú hru. Ďakujem. Kámo, to sme úplne my. Vyhrali sme túto challenge. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite ho podporiť lajkom a odberom. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.